Jak bude tak? Už máš? Dobrý deň, v dnešnom dobe budeme hrať Real Gunter. To je veľmi dobrá hra. Myslíte si, doma koľko máme pedálostí na Real Gunter? Real Gunter je pre mňa veľmi dobrá hra. Nám to veľmi rád. Je to bezvá hra. Keď to bude ísť, tak vám ukážem, že ako to treba hrať. Je to skoro také ako GTAčko, len to je Real naozajstný Gunter. Napíšte do komentára, že viete čo, pozeráte. Tu prídeš a môžeš ukradnúť auta. Môžeš si dať napríklad pušky, ale ja si teraz nedám, lebo policajt ma uchytí. No aj pesnička ide, vidíte? Real. Je to naozaj, musím si vypnúť. Veľmi bezva. Tam bol pocatený. Aj traja si ma nevšimli. Easy peasy lemon squeezy. Aj som sa skoro nabúral do rite. Už prepáčte, že tak hovorím, ale je to bezvá hra. Mňa to baví veľmi. Pozerajte. Som len tak vyletil, ako v vzduchu kačka. Ja si idem dať jeden spin. Skurvené reklamy. Napíšte do komentára, keď máte radi reklamy, tak mi dajte like. Keď nemáte radi reklamy, tak mi napíšte jeden taký škarečí smajlik. Tam je nejaký policajt. Nabúram ho. Easy peasy lemon easy lemon squeezy busy. Auajajajaj. Ale počkaj. Ani dá sa. Darite. Čo som ja sklikal? Klikol som tu niečo. Nevadí, poďme preč. Tak. Teraz si dám pušku. No, kde sú tie skurvené policajti? Kde si? No poďte. Skurvení policajti. Je papky? Spíny. Skurvené reklamy. Jestli to môžu nabúrať. Dobre. Bezva. Zlý. Dovidenia.
Uvidíme sa na budúce. Dovidenia. Uvidíme sa na budúce. Napíšte mi do komentára, či to bolo dobré a či nie.